Ahoj, tady jsou Činesky. Zdravíme všechny posluchače Rádia Express. Teď jsme byli v Hemerexu, zahráli jsme tady, myslím, že může být. Mějte nás rádi, my vás máme rádi. Hemendex Hlava bolí a život má míli, čo sa robí, to nechápem sám. Zachránený som v poslednej chvíli, keď len malú nádej mám. IMT Smile! Nemôžem ísť len po prúde rieky, zdá sa, že viem o niečom už viac. Dôležité je plávať vždy s niekým a tiež zabudnúť sa bať. Myslím, že môže byť. Nie je to až tak zlé. Myslím, že môže byť. Raz príde, určite viem, kam som nedošiel. Láka ma to, čo zabiť ma môže, čo nehľadám, si ma vie vždy nájsť. Nedokážem vliesť do vlastnej kože, viem, patrí mi inám. Ukradnuté mi môžu byť kľúče, ukradnutý si môžem byť sám. Rád zaplatím ten najvyšší účet, keď najnižšiu rýchlosť mám. Myslím, že môže byť. Nie je to až tak zlé. Myslím, že môže byť. Raz príde, určite viem, kam som nedošiel. Myslím, že môže byť. Nie je to až tak zlé. Myslím, že môže byť. Raz príde, určite viem, kam som nedošiel. Myslím, že môže byť. Wow, perfektné chalani, ste sa popasovali so slovenčinou, to je úplne úžasné. Ďakujem. Áno, len malý detail, skúste teraz naraz všetci uo, povedať uo. Uo? Áno, a môžem. Môžem? Vidíš, čo zedí to. Áno, nie, ale bolo to perfektné. Paráda. Činesky, Hemendex Live.